Dobrý deň, pán Nisan. Dobrý. Čo chcete? Ohraničujem si pozemok oplotením. Počul som. Poradil mi to správca. Tak to robím. Nevidím na tom nič zlé. Ak chce, stavajte. Mne ho však niekto zhodil. A videli tam vášho človeka. Kto to urobil? Ten, kto to urobil, bude potrestaný. Pýtam sa vás, kto to urobil. Nepočuli ste? Nebuďte zbabelci. To som bola ja, otec. Bola som to ja. Ja som zvalila ten plot. Otec, prosím. Ospravedlniť by sa mal niekto iný. Pán Demir, nie je tu zvykom takto rozdeľovať pozemky. Prepáčte, nevedel som. Tak teraz to už viete. Asi? Prejavil som dobrú vôľu, keď som dovolil, aby ste si pozbierali svoju úrodu. Čo tu robíš? Žiadny plot tu nie je. Ani nič podobné, na čo by si mohla zaútočiť. Mám za sebou prvú lekciu o vašich zvykoch. Prišla si mi dať druhú? Prišla som sem, lebo som... Čo si chcela? Nebodaj si chcela odložiť svoju hrdosť? A ospravedlniť sa ako človek? Ale z tvojich očí sála toľko hnevu. V tvojom pohľade je toľko zlosti. Som zvedavý, ako to urobíš. Máte pravdu. Nedá sa to. To som nechcela. No! To nebolo z nechcenia. Z duše si ma chcela udrieť. Presne. To som mala na duši. Porozprávajme sa ako ľudia. Najprv sa ospravedlníš. Nikdy. Vážne? Niečo ti poviem. Ty sa správaš, ako by si bol novým majiteľom všetkého, čo tu je. Kto si ty? Čo si o sebe myslíš? Tvoje peniaze ti stačia len na to. Mne nebudeš rozkazovať. Teraz si postav ten plot odznova. Na novo stavaj ploty, aby som mala čo zvaliť. Si hlupák! Pozrite, stala sa nehoda. Pasca na líšky niekomu pricvakla nohu. Musím sa tam rýchlo dostať, možno je zlomená, prosím. Čo sa deje, nejaký problém? Hovorím, že cesta je uzavretá. Ak je to naozaj súrne, otvoríme. Veľmi súrne. Sestra bola s Kerimom na prechádzke. Kerimovú nohu pricvakla pasca na líšky. Myslím, že je to zlé. Kde sú teraz? Sú niekde za Rejhanli. Musím sa tam súrne dostať, nezdržujte ma. Idem za vami. Ak chcete,
Nasadnite ku mne, lebo vaše auto by ťažko vyšlo do toho terénu. I hneď otvorte cestu. Dobre, pán Len. Otvorte cestu, poďme. Je to normálne? Aby sa nechal chytiť do pasce. Povedzme smola. Ako vidím, tu sa je stále čo učiť. Dúfam, že ju nemá zlomenú. Ani s jedným sa nedá spojiť. Tu nechytíte telefónny signál. O chvíľku tam budeme. Ak chceš, môžem šoférovať. Nie, ja to zvládnem. Pusti ma. Bude dobré, keď si zapneš pás. Cesta je hrozná. Nech sa ti niečo nestane. Výborne. Zaslúžiš si pochvalu. Bolo by dobre, keby ste sa pozerali na cestu. Ty si tá vnúčka pána Jamala? A myslím, že pre pána Isana dcéra. Napriek tomu, okolo seba staviaš hrubé múry. A ja vravím, že tieto hrubé múry sú medzi vami a tunajšou zemou. To, čo sa stalo včera, nebolo správne. Nemusíme byť priateľmi, ale mali by sme byť miernejší. Ako napríklad teraz. Mali by ste šliapnúť na plyn. Meškáme. Aj vy ste zranení? Malá nehoda. Ale aby ste vedeli, s mojou nehodou to nesúvisí. Aspoň, že sme sa do nemocnice dostali rýchlo. Všetko dnes bolo rýchle, Daphne. A hlavne tá naša prechádzka. Prídeš na oslavu? Áno. Vraciaš sa na Majer? Ja idem domov. Ak chceš, zoberiem ťa. Do polovice cesty? Na nič nezabúdaš. Nikto len tak nezabudne, ak zostane na ceste s veľkým vrecom na chrbte. Asi. Kiež by ste boli premýšľali a dali nám to vedieť skôr. Máš pravdu. No, zdá sa, že v tomto meste má každý od dieťaťa až po detka charakter rebela. Pekne tancuješ. A ty dobre vieš, aké kroky robiť. Chcem sa s tebou porozprávať. Nič za tým nehľadaj. Niečo mi vrtá v hlave. A musím dostať odpoveď. Varí ti v hlave vrtam, ja? Si veľmi múdry. Ako si to uhádol? Moja vec. Takže už si nebudem myslieť, že predo mnou utekáš. Počúvam ťa. Ty máš otcové zmenky?
Niečo som sa pýtala. Áno. Mám. Čo chceš od otca? Nič. Nečakala som úprimnú odpoveď. Zmenky môžu byť tvoje, ak prídeš pracovať na môj majer. Mám odpracovať otcovú dlžobu? Nepochopila som ťa, Demir. Chceš povedať, že si ochotný vrátiť otcové zmenky, ak ich u teba odpracujem? Áno. Rozmyslím si to. Máš východisko? Rozhodni sa, viackrát ti to neponúknem. Nepáči sa mi tvoj tón. Nepracujem u teba. Dnes určite nie. Stačí len dodržať isté pravidlá. Nie je až také ťažké so mnou pracovať. Neboj sa. Budeš spokojná. S dovolením. Dokončíme to neskôr. Prepáč, musím ísť. Á, tvoj nový zamestnanec. Som zvedavý, ako ju zvozíš, že hneď prvý deň mešká. Choď už, prídem neskôr. A čo zasadnutie? Kašleš na to. Čaká ma opojený víťazstvo. Meškám, pán Demir? Skôr to nešlo. Ak chcete, môžeme začať. Dobre, poďme. Čo vraví otec na vašu prácu? Nebol by nadšený, keby o tom vedel. Nemal by sa to dozvedieť. Teda, aspoň predbežne nie. Máte predstavu, čo budem robiť? Kde začneme? Čakám na príkazy. Stačí, keď budete robiť to, čo na vašom majeri. Doma som v podstate gazdinou. Jednu gazdinu už mám. Lenže nemáte tu jediné domáce zviera. Vedela by som sa postarať o kravy, alebo povedzme o ovce. Tie by som vyhnala na pašu. Mohli by ste mať mliekareň, starala by som sa o mlieko, o syr. Zverím vám svojho koňa. Samozrejme, chcem nakúpiť aj zvieratá. Zariadte to. Prosím.